Vianočné sviatky sú najkrajším obdobím roka, ale prinášajú aj množstvo povinností, najmä ak ide o nákupy. Ak chcete zvládnuť vianočné nákupy bez stresu, je dôležité vedieť, aké otváracie hodiny majú obchody počas Vianoc 2024. Tesco bude otvorené 23. decembra bežne, na Štedrý deň len do 11. a 25. a 26. decembra bude úplne zatvorené. Lidl bude pred Vianocami otvorený bežne, ale 24. decembra len do 11. Potom zostane zatvorený 2 dni. Kaufland je ideálny na veľké vianočné nákupy. Otvorený bude do 11. na Štedrý deň a 25. a 26. decembra bude zatvorený. Billa bude otvorená 23. decembra bežne, no 24. decembra len do 11. Sviatky 25. a 26. decembra budú bez nákupov. Terno bude otvorené na Štedrý deň len do 11. Potom zostane zatvorené až do 27. decembra, kedy obnoví bežné hodiny. Coop Jednota je obľúbená pre nákupy na poslednú chvíľu. Aj tu však 24. decembra skončia o 11. a 2 dni budú obchody zatvorené. Aby ste sa vyhli zhonu, naplánujte si nákupy vopred a vyhnite sa preplneným obchodom na poslednú chvíľu. Prajeme vám pokojné a radostné Vianoce bez stresu. Užite si sviatočné chvíle s rodinou a priateľmi.